Riadím sa heslom, že zákon musí platiť bez výnimky pre každého. Najväčší darebáci v našom štáte sú politici. Kradnú, korumpujú, podvádzajú, manipulujú, dezinformujú, aktívne sa podieľajú na trestnej činnosti, niektorí sú pravdepodobne zapletení aj do vraždy. Extra nebezpeční v politike sú právnici. V minulosti Vladimír Mečiar, Ján Čarnogurský a momentálne Robert Fico a jeho právnické figúrky ako Kaliňák, Susko, Žilinka, Danko, Šukaj Piškot, Glik, v minulosti Kováčik. V tieni právnických darebákov sú aj ďalší, napríklad Pellegrini, Gašpar a mnohí iní, ktorí vykonávajú špinavú robotu v prospech nenažraných politikov, oligarchov a samozrejme aj seba. Chcem, aby bolo ochránené aj súkromie našej rodiny. A preto som sa rozhodol, že informáciu o tejto nehnuteľnosti, ktorú kúpila manželka, neuvediem do majetkového priznania mojej manželky. Moje rozhodnutie takto postupovať v majetkovom priznaní bolo teda absolútne správne. V zmysle ústavy som chránil vyšší záujem. Robert Kaliňák patrí medzi najvychcanejších politikov, ktorý využíva nedokonalý politický systém a svoje politické postavenie dlhodobo. Má za sebou závažné kauzy. V slušnej spoločnosti by nebol v politike, ale v base. Spomeniem iba jednu kauzu, únos Vietnamca zo Slovenska cez Moskvu do Vietnamu. Robert Kaliňák porušil ústavný zákon a do svojho majetkového priznania vedome nezapísal vilu v Chorvátsku. Jeho vysvetlenie porušenia zákona je ako vždy nepresvedčivé a perfídne, ale jednobunkový fanklub to zožerie. Aj teraz ma presvedčil, že Kaliňák je iba prefíkaná právnická sračka, ktorá deformuje politický systém aj spoločnosť. Ak chcel chrániť zdravie a súkromie svojej rodiny, nemal vstupovať do politiky a byť súčasťou mafie. Mal žiť ako anonymná osoba, tak ako žije 5 miliónov občanov Slovenska. Kaliňák sa jedno ráno zobudil, zistil, že je mafián a vstúpil do politiky. On nikdy nebol typický politik, on bol vždy iba obchodník v službách Ficovej mafiánskej politiky. Momentálne Kaliňák je mafiánsky obchodník so zbraňami, oficiálne minister obrany. Keď sme robili na Takáčovcoch, neskôr mi jeden z ich členov, spolupracujúcich, povedal, že Takáčovcov nikdy nespravíme a nikdy ich nepochytáme, pretože ich boss Ľubomír Kudlička chodí hrávať poker s Kaliňákom. Znovu môžeme písať, že Daniel Bombic je antisemita, neonacista a extrémista. Rozhodol tak Krajský súd v Bratislave, ktorý opravil pôvodné rozhodnutie Mestského súdu v Bratislave. A to aj napriek tomu, že Daniel Bombic je človek, ktorý je chránencom vládnuceho Smeru. Chránencom, ktorý je antisemitom, extrémistom a neonacistom. Len dodávam, že známeho fašistu Bombica zastupuje právnická kancelária Roberta Kaliňáka a Davida Lindnera, ktorý je bývalý sudca, momentálne advokát a poradca Roberta Fica. Samotný Kaliňák zľahčuje Bombicové rasistické vyjadrenia a nepovažuje ich za trestný čin, ale iba za jeho slobodné názory. Vyslovene k zvrhnutiu vlády, respektíve k puču. Normálny prevrat, aby vláda padla, že slovenská opozícia sa pripravuje na Majdan. Útok proti ústavnému zriadeniu Slovenskej republiky. Mali by sme niečo so sebou robiť. Tomu ver. Koncom januára 2025 Robert Fico obvinil opozíciu z pripraveného politického prevratu v krajine. Do konšpirácií sa zapojil prezident aj Gašparová tajná služba, ktorá nie je tajná. Zvolali bezpečnostnú radu a výsledok žiadny. Nikto nie je v base, nikto nie je obvinený, nikto nebol vypočúvaný. Ficov zinscenovaný politický prevrat či puč bez reálnych podkladov vyšumel. Aj také je vládnutie Roberta Fica. Určite v šuplíku má ďalšie konšpirácie, aby prekryl svoje neschopné vládnutie. V Rumunsku skupina osôb v spojení s ruskými občanmi pripravovala prevrat, 6 osôb bolo zatknutých. Ficova vláda má 2 nových nechcených ministrov, ktorí sa k svojim funkciám dostali vydieraním. Počas tejto politickej krízy sme sa dozvedeli, kto je gestapak, vydierač, mafián a kto sa potreboval vyvracať z hlasovania v parlamente.
Iný poslanec sa tiež priznal, že nehlasuje podľa svojho vedomia a svedomia, lebo nevie, čo to je. Dozvedeli sme sa, akí sú neschopní, hlúpi a groteskní politici Andrej Danko, Šukaj Piškot, ale aj noví ministri vo vláde. Videli sme aj nesystémové riešenie danej situácie premiéra krajiny, ale aj prezidenta republiky, ktorý nám sľuboval novú politickú kultúru a pokoj. Politici nás aj teraz presvedčili, že slovenská politika je jedna veľká smradľavá žumpa, v ktorej sa aktéri cítia veľmi pohodlne a komfortne.